Dobrý deň, ukážem vám, ako sa vyrába malý aranžmán do skla na standby stôl. Vnútri máme prichystaný mokrý oazis, ktorý je už napustený vodou. Okolo máme dekoračný štrk. Takže nastrihané kvietky si pekne picháme do mokrého oázisu. V mokrom oázise nám vydržia kvety okolo 2-3 dní bez toho, aby sa dolievala voda. Potom po nejakom čase je dôležité, aby sa tam tá voda doliala, aby sa oázis napil. Takže pekne si takto kvietky picháme donútra. Je to pre firmu, ktorá má bielo-zelené logo, ale nemôžem vám prezradiť, ktorá to je, ale uvidíte aspoň, ako sa takýto aranžmánik vyrába. Doma si ho takisto môžete spraviť. Takže takto. Ľubovoľne si dávame kvety, ale aby to zase malo nejaký ten tvar. Máme nastrihanú aj gipsofilu, tá nám to krásne vyplní. Takže takto si to tam pomaličky ponapichávame do toho oázisu. Vidíte? Teraz si nastrihame listy salálu, ktoré dáme okolo stopiek, okolo toho vyčnievajúceho oázisu, ktorý ešte pretrča z toho štrku, aby to dekoračne pôsobilo ako celok, aby to aj z boku bolo veľmi pekné. Čiže takto si ich tam vložíme. Tieto listy vydržia bez vody niekoľko dní, takže aj keby nemali vodu, budú stále pekné zelené. Ešte jeden. No a tento mi sem priletel, aha. Tento má byť tiež na tom aranžmáne, takže si ho sem pekne dáme. Aranžmán máme hotový na standby stôl.